Zdravím vás, ahojte. Po dlhej dobe sa vám nejako pripomínam s nejakým starším, novším projektom, ale vy už ste zvyknutí, že keď ma niečo nadchne, tak sa tomu potom chcem povenovať a toto je si myslím, že dobrá vec, ktorá by mohla pomôcť nielen mne, ale aj ostatným. A ak neviete ako na to, tak teraz je tá správna chvíľa si to povedať. Tak ako už názov titulky zmienil, jedná sa o vybíjač, alebo respektíve vybíjanie, samovybíjanie NMH článkov. No a toto je taká úplne jednoduchá vec, ktorú by mal zvládnuť úplne každý. Obsahuje minimum súčiastok a prakticky urobí veľmi dobrú službu. Popravde pozeral som nejaké samostatné zariadenia, ktoré by indikovali stav batérií, ale žiaľ, nič také sa mi nepodarilo nájsť. Keď náhodou niekto niečo také nájde, tak mi to napíšte do komentu, rád sa na to pozriem a možno si to aj objednám, len tak pre zaujímavosť. Ale toto je skôr taká domácka vec, ktorá prakticky ako neexistuje na trhu, respektíve nie je tam nič také, okrem tých automatických nabíjačiek, ktorú mám samozrejme. Tu by som vám aj ukázal. Tak, trošku zaprašená. Tak, klasická automatická nabíjačka, ktorá dokáže samozrejme článok vybiť automaticky a automaticky ho potom nabiť, urobiť nejaké recyklovanie a tak ďalej. No, ale keďže ja tých batériek mám viac, a táto nabíjačka nestojí málo, tak keby ste mali, dáme tomu, príklad poviem, 12-16 článkov, ktoré potrebujete vybiť a nabiť v jeden deň, pretože neviem niečo, tak samozrejme to technicky ako nebude možné a vlastne takýto vybíjač si dokážete urobiť prakticky kedykoľvek za pár drobných doma. Takže schému zapojenia vám samozrejme tu nadám. Jedná sa o 3 súčiastky, je to úplne jednoduchá vec. Ja som si vybral variantu takú, dá sa povedať, rýchleho vybíjania. To znamená, aby ten článok veľmi netrpel, ale aby sme dostali správnu hodnotu a podľa výpočtov na to, čo by sa mne hodilo, tak je práve jeden odpor, ja som si zvolil 1W 6,3 ohmu, no a k tomu potom ešte idú 2 diódky do série s označením 1N5819. Schválne to dávam takto úplne podrobne, pretože hovorím, je to jednoduchá vec, nemusíte byť odborníci na to, aby ste to zvládli na elektroniku a ja už tieto veci používam roky, toto som robil ešte ako študent doslova a furt je to funkčné. No a teraz počase sa mi to nejako stratilo, týchto kúskov som mal fakt nejakých 10, niečo som porozdával, takže to som si vyrábal ako študent. Doslova je to taký môj vlastný prototyp, už aj neviem, čo tam sú za súčiastky, ale teraz som si povedal, že OK, nebudem to riešiť takýmto úplne easy spôsobom, pretože toto mám nastavené na 0,9 V, kedy by sa vlastne ako článok už mal vypnúť. No a potom, keď na to zabudnem, tak ono to maximálne ostane vybíjať pri 0,7, čo už je trošku nebezpečné, takže pozor na to. Článok by sa nemal vybíjať pod 0,9 V a keďže ja som nechal takéto niečo bežať, dáme tomu 3 dní, tak skrátka to bola moja chyba a tým pádom som si zničil články. No ale teraz, keďže viem, že potrebujem to vybiť čo najskôr, to znamená tak, ako ešte raz opakujem, článok, aby sa nezničil, aby mu to veľmi nejako neuškodilo, tak zvolil som takú tú najrýchlejšiu variantu a to je práve ten 1W odpor, 6,8 ohmu a 2 diódky 1N5819, ktoré budú zo série. No, to je celé know-how. Prečo to mám túto nabíjačku, tento charger? Takže tento charger je úplná easy vec a viac menej použijem z toho len housing. To znamená, že je tu síce nejaký display, mohol by som ho použiť, dáme tomu ako indikátor, ale to by chcelo potom nejaké ďalšie externé nabíjanie, ale respektíve nabíjanie, ďalšiu nejakú externú šťavu. A to ako nechcem, ako môžem si to spraviť, to znamená, že privediem to, dáme tomu, je to USB
je tu USB port, takže vlastne po nejakom nabáni by to mohlo, dáme tomu, indikovať nejaký stav. Možno tento projekt ešte nejako oživím a skúsime využiť práve tento funkčný displej, vymyslieť tam nejakú elektroniku, možno pozrieť ešte na čo by sme mohli šáhnuť práve z tohto tuna. Pravdepodobne tam budú nejaké operáky, ktoré by vedeli sindikovať práve stav. Ale hovorím, tento charger je pre mňa ako nepoužiteľný, pretože viac menej nedá sa na ňo spoľahnúť. Ale vyzerá to pekne a ja si myslím, že ako škoda by bolo ho vyhodiť len tak. My ho použijeme ako housing. Je tu pre 3 AAčka, 2 AAčka, takže vlastne môžeme vybíjať ako malé veľké články. No, takže, keď budete mať otázky, dáme tomu, či môžeme toto zapojenie použiť pre NVMe a NICD, samozrejme môžete, keďže NICDčka sú už ako málo v obehu, ale niekto ich ešte stále používa, tak ľudia môžete používať aj tento spôsob vybíjania. Myslím, že by ste nemali tomu nejako špeciálne ublížiť, ale všetko vlastne na vlastné riziko. Takže ja vám dávam len návod, ako si pomôcť, ako si správne udržiavať články, ak sa vám to nejakým spôsobom hodí. Takže ja idem rozobrať tento housing, nechám z toho len vývody a potom sa dostaneme k bodu pajkovania, to znamená, budeme musieť zapájať do série diodky a odpor. Tak, poďme na to. Hurá! Tak, kam sme sa dostali? Dostali sme sa k rozobratiu tohto chargeru, ktorý je prakticky ako k ničomu. Je to nejaká lacná vec, nejaký operák jednoduchý, nejaký maličký švábik a teraz čo mňa bude čakať v tejto chvíli? Ja budem musieť prerušiť prakticky všetky tieto cesty, premerať si jednotlivé piny a vlastne medzi tieto jednotlivé piny potom do série pripajkovať naše súčiastky. Takže od týchto obvodov, teraz keď tak ako len narýchlo pozerám, budem musieť asi odstrániť najjednoduchšie asi tento šváb, tento operák, jeden druhý, to by bolo asi najjednoduchšie, ale ja to urobím na hulvat a jednoducho tieto cesty len preseknem, pretrhnem, jak chcete si vyberte. Skrátka ich prerušíme v kontaktoch, aby tu nemalo nejaký vplyv na to a ideme vlastne ako premostiť tieto dve strany plus a mínus. Takže zase v zrýchlenom konaní ideme na to. Viete, čo je super? Keď je človek lenivý, tak stačí ani nie, že odstrániť tieto operáky. Teraz som si premeral kontakty medzi plusom a mínusom a vyzerá to tak, že je tam 20 kg. To znamená, že 20 kg nám tu nejaký veľký neporiadok neurobí. Akurát tým, že to budem používať ja, tak viem, že toto nebude nabíjačka, ale bude to vybíjačka. Takže tento port prakticky dúfam, že nikto nebude používať ako na nabíjanie, že by mu to robilo neporiadok. Tak ja to urobím jednoducho, nechám aj tie operáky sem a úplne jednoducho premostím kontakty medzi plusom a mínusom, každé samostatne a máme to vyriešené, nebudeme to dokonca ešte ani odpájať tieto operáky. Možno ich nejako neskôr využijem ako na detekciu napätia, aj keď si myslím, že už to asi nebude logicky možné, pretože naruší sa vlastne ten obvod, kde on bude mať dosť veľa omov, tým pádom vlastne ako tá diagnostika by nemusela správne vyhodnocovať, ale ako nejaký indikátor by to v princípe mohlo byť. Možno niektorí sa pýtate, prečo tam nedám nejakú ledku, ktorá bude svietiť. Áno, aj takú variantu som rozmýšľal, je to síce predsa len okolo 1 V, tá ledka by nejako svietiť mohla, ale on sa rozhodol, že to neurobím s ledkou, ale keď chcete s ledkou nejakú variantu, tak potom môžeme. Viac menej som chcel len využiť tento housing a urobiť primárnu vec. Ešte si potom možno ako môžeme do komentov, neviem presne ako dlho bude trvať vybíjanie od samotného plného článku
až po prakticky ako tú hodnotu, ktorú potrebujeme 0,9 V, tak toto by som vám možno ešte dopísal do komentu, koľko to približne asi tak bude trvať, viac menej si to ako dokážete vypočítať, ale keďže máte, dajme tomu, stav batérie takú a takú, tak je to ako nie je veľmi presné, keďže tá kapacita, dáme tomu, batériek môže byť rôzna, dáme tomu, máme tu nejakú GPčku, ktorá má, dajme tomu, hodnotu, ani to tu nepíše, no niekde to tam píše, niektoré majú, dajme tomu, 1,8 alebo 1800 mA, niektoré 2600, niektoré 2300. A keď to máte, dajme tomu, na štvrtinu nabité, tak podľa toho určenia volt by ste si vedeli prakticky nejako vypočítať, koľko by to asi trvalo, ale zase je to ako zdĺhavý proces. To znamená odmerať, prepočítať a tak vám prakticky vidia ako nejaký výsledný čas toho vybíjania jednotlivého článku. Čiže keď sa vám to chce strážiť, tak v pohode, keď nie, tak nie. Tak, OK, toľko easy peasy teória. Idem prakticky premostiť tieto dve póly. Ešte pokiaľ sa mi nahraje pajka, tak nejakú rýchlu takú inštrukciu alebo respektíve nejaké základné informácie o tom vlastne, čo teraz riešime. Po prípade ešte nejaké technické veci, tak použijeme klasický axiálny odpor, no a vy, ktorí by ste chceli to ešte nahradiť nejakou inou diódkou, než to, čo som spomínal ja, tak nebol by problém potom dať nejakú shotky diódu. No a pri šotkách je tam potom už napätie približne o 0,8 až 1 V, čo je výborné pre bezpečné vybíjanie NIMH. No a to len pre také upozornenie, že keď máme potom nejakú klasickú tú diódku, ako ja som použil, a použil som 1N58 1.9, ale prakticky môžete použiť akúkoľvek inú diódku, tak vlastne to napätie na jednej diódke by sa malo znížiť o 0,7 V asi na jednu diódku, čo je práve to naše žiaduce. A vlastne ako mali by sme dostať ten stav, že ten článok by sme nemali vybiť úplne do absolútnej nuly. Úbytok vlastne, ja sa ešte opravím, vlastne úbytok na obyčajnej tej diódke, vlastne, ktorú ja teraz používam, by mal byť asi 0,4 až 0,5. Ja som si urobil nejakú poznámku, ale nejak som si to tako povlietol. No a zapojím do série by sme mali dostať tak 0,8 až 1 V podľa toho, čo som ja tak nameral. No a vlastne to so zapojením teraz, ako ho máme, by sme mali dostať článok na hodnotu 0,9 až 1 V, čo je žiaduce. No a v mojom prípade by sme mali mať prúd, ja vám teraz hovorím hodnoty presne, ktoré sa podarilo mne namerať, tak vlastne prúd by sme mali odoberať cirka nejakých 70 až 90 mA, čo je vlastne ako šetrné k, dajme tomu, článku s kapacitou 200 alebo 2,4 Ah alebo 2400 mAh chcete. No a túto hodnotu prakticky my potrebujeme dostať pred časom nabíjania. No, odpor vlastne nám určí práve tú časť prúdu, ktorú potrebujeme dostať z akumulátora. Takže tam si už potom môžete ako vybrať, či chcete úplne šetrné, slabúčké vybíjanie, alebo dáme tomu to rýchlejšie, ako som zvolil ja, pretože niekedy mám akciu, že dáme tomu dnes som sa dozvedel, že niečo ideme niekde na hory, alebo proste ideme niekde na výlet a ja ešte používam klasické staré baterky NMHčka do PMR-iek, tak chcem, aby boli fit, aby boli správne používané, správne vybíjané, tým pádom vlastne ten článok vám vydrží dlho, preto to vlastne celé robím. No a práve v ten predvečer toho, že ideme zajtra niekam preč, tak ten článok chcete správne vybiť a potom ho správne nabiť. No a keďže asi je nás viac takýchto trošku pošahancov, ktorí berieme asi 35 druhov všetkých možných vysielačiek,
tak preto sa hodí urobiť si ten vybíjač a nabíjač. Respektíve nabíjačky verím, že máte tiež veľa, ale tých vybíjačov nebudete mať toľko, respektíve tých takých automatických nabíjaček nebude mať každý, to znamená, že vám ten článok stihne vybiť a aj nabiť vlastne, hej. Takže preto to celé robíme. Tak, ešte raz to zhrniem. Čo sa týka mňa, ja som zvolil variantu 1 W 6,8 ohmu pre práve tento odpor. No a zvolil som potom diodky 1N5 819, tak pekne si to čítam, pretože schválne som tam dal bloček. Ceny sú zanedbateľné, prakticky ako celá výroba tejto vybíjačky vás nevidie viac ako na 15 minút, možno pol hodina aj s cestou do nejakého obchodíku so súčiastkami, kde si vyberete buď housing, tak ako som si vytvoril ja, niečo z dávnych čias, alebo môžete použiť nejakú starú nefunkčnú nabíjačku, kde prakticky len premustíte kontakty a vybíjačka je na svete. No, tak priatelia, idem pajkovačka, nabíjačka sa to pekne zaduje. Idem sa pustiť vlastne do pospájania súčiastok a môžeme začať vybíjať. Dobre priatelia, tak to by bolo. Pospajkované máme. Viac menej, schválne som to ešte vyznačil, až budete pajkovať, tak aby ste to napajkovali správne. A čo som ja urobil? Napajkoval som to naopak. Čo som urobil ja? Napajkoval som to úplne naopak. Pretože som čo? Pretože som šikovný. Ale viete čo? Ja som to robil schválne. A to len z jedného dôvodu, pretože som vám chcel ukázať moju novú keramickú pinzetu, ktorú vám chcem ukázať práve kvôli tomu, to je ako špina, že vy, ktorí pajkujete, ktorí si pálite prsty a potrebujete mať nejakú nevodivú časť, alebo skrátka nechcete sa dotýkať nejakých citlivých súčiastok, tak pamätáte sa, niektoré boli pinzety potiahnuté silikónom, táto vec je potiahnutá, alebo respektíve je tu keramická špička, ktorá by mala niečo vydržať. Je to obyčajná, úplne jednoduchá, easy peasy pinzeta s tým, že vlastne tento hrot alebo tento koniec je keramický. Úplná vec na SMDčka, na takéto veci. To znamená, že vám to nebude ani magnetizovať, ani nič. Takže to znamená, že aj súčiastky, ktoré obsahujú v sebe kov, čo je ako dosť často, tak vám to nebude lepiť, teda magnetizovať. Takže úplne super vec, doporučujem a teraz ju idem použiť. Malá súka reklama pre keramické pinzety, odporúčam. Takže aj vodicky staticky vodivá, nevodivá. A idem to tu celé opraviť, tak sa ospravedlňujem. Nie, fakt sranda, proste nejak som sa zamyslel a nejak som si nevedomil, že mám úplne opačné diodky, takže teraz späť. A reklamka pre to, aby sme použili túto pinzetku. Nie, vážne, úplne vážne, teraz ako super vec. Perfektné. Teraz je to správne. Ešte dávam dôraz na to, pozor, síce je to polakované, ale aj táto časť by mohla byť niekde vodivá, nejaký mikrospoj alebo niečo, takže dávajte si pozor, aby sa vám súčiastky nedotýkali spodku. Robíme takto všetko tak, jak sa povie, že na prasiaka úplne jednoducho, tak viac menej bude to v kryte, takže ako nebude to nejako viditeľné, ale predsa pre istotu si to premerajte. To len môj malý tip. A samozrejme malo by sa to vojsť do housingu. Tak ja dúfam, že sa to aj vojde. Si to ešte musím takto ako trošku
ponarovnávať, pozatlačať, ale ako hovorím, pozor na súčiastky, aby sa vám nedotýkali ploch tam, kde sa dotýkať nemajú. Pre istotu to ešte premerám, premerajte si to aj vy, takisto si premerávajte súčiastky, čiže všetko je v poriadku a potom to celé zbalím, nahodím baterky a budem testovať, ako dlho mi to bude vybíjať a pri akom prúde. No, ale to už ako do videa prakticky nedám, chcem to rýchlo vydať a už sa toho zbaviť, pretože takýchto videí mám strašne veľa a nemám ich spracovaných, takže ja verím, že keby som sa pustil ešte do toho, že budem to vybíjať, medzi tým to budem monitorovať, tak to bude katastrofa. Takže to robím po nejakom čase a napíšem to len do komentáru, takže tam si to nájdete, ak budete mať otázky, napíšte. A samozrejme, pozor, pridajte like, pridajte odber, to je moc dôležité. Čas od času vám vydám videjko, ktoré by vás mohlo zaujímať. No a tým pádom vlastne by ste mohli byť ochudení o to, že sa vám to nezobrazí, respektíve tie moje snahy pre vás niekde ostanú visieť a ten algoritmus vám ich neposkytne. Takže toto je asi taká väčšia šanca sa k tomu dostať. Dobre priatelia, mám tu ešte niekoľko projektov rozrobených, nebude sa to týkať najmä tomu vybíjania, tomu som sa chcel už venovať skôr, vy, ktorí ma sledujete častejšie alebo respektíve pravidelne. Viete, že som si zadovážil po x rokoch nový typ batérií, tak tomu ešte len dodám, že jedna GPčka ma sklamala. Tá bola mŕtvá hneď po prvom nabíjaní, takže neviem, čo sa stalo, bol nejaký vadný kus. Neriešil som to reklamáciou, nechal som to tak, ale no, trošku ma to sklamalo, pretože som bol taký nadšený z toho. Tak nech nekecám. Nebolo to po prvom nabíjaní, ale asi po druhom. Po druhom mi vlastne ako diagnostická stanica tej nabíjačky vyhodnotila, že je tam nejaký error. Potom som to premeral a prakticky článok bol nejaký vadný, takže nešlo ho nabiť. Potom sa mi ho síce podarilo nabiť, ale už nedržal kapacitu, takže niečo sa s ním stalo, nejaká vnútorná výrobná chyba. Nevadí, ideme ďalej. Ostatné články sú v pohode. Ešte raz prizvukujem, dajte like, dajte odber, budem sa tešiť na vás. Budem sa venovať ešte nejakým vysielačkám, možno nejakým ďalším projektom, ktoré ešte mám natočené a nemám spracované. Ak by vás niečo zaujímalo, napíšte mi to do komentárov, ja sa rád s tým nechám inšpirovať a samozrejme rád to potom ako pre vás zrealizujem. Toto je jednoduchý easy breezy projekt, dúfam, že vám to pomohlo. Ja si idem upratať na stole, zložiť túto vec a potom už len krátke video, ako to funguje. Majte. Tak, mám tu ešte update ku našim baterkám a vybíjaní, takže rýchly test, tak ako som povedal, ja som chcel, aby som mal rýchlo vybíjanie, to znamená, aby som za pár hodín šetrne, ale tak aby sa fakt ako šetrne, aby sa baterky nezničili, tak aby som mohol použiť dostatočný prúd na to, aby sa baterka vybila na požadovanú úroveň. No, ako vidíte, maličký popisok som si tu urobil. O 12. som spustil baterky, ktoré mali nabitie, respektíve mali kapacitu 1,15 V. Tak vtedy sme začali štartovať. To boli v takom ako polovybitom stave, ale to už také ako doslúžujúcom stave. No a už o jednej, respektíve o hodinu presne na to som mal požadovaný stav, čo je 0,96 V. Ďalej tieto baterky už ako nebudem nechávať, aby sa zbytočne neprebíjali, pretože je tam dosť výkonný odpor, to znamená, že 6,8 1 W a to znamená, že by sa to mohlo vybiť ešte ďalej, ja to už nechcem, aby sa tie články nezničili. Takže môj účel je splnený, baterky sú vybité, len si to sledujte časovo, aby vám to vychádzalo. Ja hovorím, budem si to potom ako sledovať v tých nejakých prílišných časoch, keď viac menej si to budete vkladať do svojich zariadení, aby ste vedeli, kedy ich v správny čas vybrať, tak si zapnite potom nejaký časovač. Tak, toľko za mňa. Mne vyšli presne takéto hodnoty z praxe. Hovorím, 0,96 je už priateľná hodnota, kedy vlastne ten článok ako dostatočne vybitý na to, aby ste ho mohli začať nabíjať a dodržali ten cyklus správneho vybíjania, správneho nabíjania. Držím vám palce, to je z mojej strany všetko, čo som vám chcel ukázať ešte. Vecička funguje, dúfam, že to bude fungovať aj vám. Vy si už potom zvolte svoj odpor správneho vybíjania, ale respektíve od toho,
horizontu časového podľa vášho vkusu, či si tam dáte silnejší, väčší odpor, to už čisto na vás. Rád poradím, ak bude treba a to je asi tak všetko. Držím palce, nech sa vám darí, ahojte.